Uzdravuje Boh aj dnes? V roku 1982 prišiel do našej cirkvi kázať muž menom John Wimber. John Wimber bol pastorom cirkvi Vinica v Amerike. V tom čase som bol bežným členom zboru, mal som advokátsku kanceláriu. Musím povedať, že keď som videl Johna Wimbera, mal som voči nemu cynický postoj z viacerých dôvodov. Šťastí preto, ako vyzeral, a šťastí preto, že bol Američan. Ako viete, mám rád Američanov a odvtedy som sa kajal z toho otrasného postoja, ktorý som vtedy mal. Veľa sme sa od nich naučili a sme im hlboko vďační. Vtedy som však bol veľmi podozrievavý. Prišiel v nedeľu večer kázať a kázal tu o Svetom Duchu a uzdravení a diali sa úžasné veci. No aj tak som odtiaľ odišiel ako cynik. Ďalší večer prišiel kázať do Springu, miestnosti tam dole, pre asi 70 vedúcich z cirkvi. A opäť prišiel som tam veľmi cynický. Hovoril na tému uzdravenie. Ja som už predtým počul kázne o uzdravení a nevadilo mi to. On však na konci kázne povedal: teraz si dáme prestávku na kávu a keď sa vrátime, vyskúšame si uzdravovanie. My sme však nikdy predtým uzdravovanie nerobili. A tak sme mali veľmi dlhú prestávku na kávu. Každý si dával kávu za kávou a potom ešte ďalšiu kávu. A keď sme sa vrátili, ľudia, čo sedeli vpredu, si pomysleli, že by bolo sebecké tam ostať a radšej sa presunuli dozadu. Potom John povedal, že jeho tím sa modlil a dostali viacero slov poznania. Slova poznania definoval nasledovne: nadprirodzené zjavenie faktov o človeku alebo situácii, ktoré sme sa nedozvedeli pomocou prirodzenej mysle, ale ktoré ozrejmil Boží duch. Môže to byť formou obrazu, alebo slova, ktoré vidíme, alebo počujeme v mysli, alebo pocitu, ktorý sme fyzicky prežili. Povedal teda, že jeho tím mal viacero týchto slov poznania. Potom ich povedal. V tej miestnosti nebola žiadna viera, žiadne očakávanie ničoho, okrem slabej nádeje, že sa netrafí a strápni sa. Prešiel tým zoznamom a povedal: prvý človek, ak si dobre pamätám, je muž, ktorý si ako 14-ročný poranil chrbát, keď rúbal drevo. Na moje počudovanie sa nejaký muž postavil, vybral sa k nemu a povedal mu, že ide oňho. Modlili sa za ňo. Potom prišiel ďalší, ktorý mal problémy s chrbtom. Bol to Jeremy Jennings, ktorý tu pracoval ako vedúci pastorácie, vstal a vyšiel dopredu. A v ten večer prijal uzdravenie svojej chrbtice. Ako prechádzal týmto zoznamom, jeden za druhým prichádzali a modlili sa za nich, bolo cítiť, že hladina viery stúpa. Zaznelo jediné slovo poznania, na ktoré nebola odozva, a síce, že tam bola mladá žena, ktorá bola neplodná. Ale my Briti, my o takých veciach ani nehovoríme. Nie je to ešte ísť dopredu na také slovo. A tak čakal. A napokon vyšla jedna moja kamarátka menom Sarah Wright. Nemali sme potuchy, že už nejakú dobu sa snažila otehotnieť, nedarilo sa im počať a že sa podrobovali rôznym testom. Vyšla dopredu a spýtal sa jej: ako sa voláte? Sarah, odpovedala. Samozrejme, existuje dobrý biblický precedens pre neplodnú Sáru. A tak sa za ňu pomodlil a 9 mesiacov na to porodila krásneho chlapčeka. I keď musím dodať, že k splodeniu nedošlo v tej miestnosti. Je neuveriteľné, že hoci sa toho toľko udialo, aj ten večer som odišiel s hlbokým cynizmom. Keď som sa ten večer vrátil domov, začal som čítať Bibliu odznovu, aby som zistil, čo hovorí o uzdravení a o Božom kráľovstve.
Samozrejme, že Boh uzdravuje aj v spolupráci s lekármi a zdravotníckou starostlivosťou, ale čím viac som to študoval, tým viac som bol presvedčený, že máme očakávať, že Boh bude tiež uzdravovať zázračne. Keď som sa bližšie pozrel na uzdravenie v Biblii, videl som, že Boh v Starom zákone prisľubuje uzdravenie svojmu ľudu. Jeho charakter je uzdravovať. Hovorí, ja, Hospodín, tvoj lekár. Je to súčasť jeho lásky k nám. V Starej zmluve je viacero príkladov zázračného uzdravenia. Napríklad Náman. Ale ak Boh konal takto v Starom zákone, v ktorom boli len odlesky Božieho kráľovstva a vyliatia Ducha Svätého, môžeme smelo očakávať, že bude konať ešte viac teraz, keď Ježiš inauguroval Božie kráľovstvo. Keď žijeme vo veku Svätého Ducha. Keď sa pozrieme do Nového zákona, úplne prvé Ježišove slová, zaznamenané v Markovom evanjeliu, sú tieto. Pozrime sa do Marka 1.15. Ježiš hovorí, naplnil sa čas a priblížilo sa Božie kráľovstvo. Kajajte sa a verte v evanjelium. Slovo kráľovstvo nepredstavuje iba politickú či geografickú sféru, ale tiež zahŕňa koncept vládnutia a kráľovania. Povaha tohto kráľovstva, je to trochu komplikované, existuje veľa teologických kníh na túto tému, ale v princípe toto kráľovstvo je aj teraz, aj ešte nie je. Existuje viacero znázornení, ktoré nám to pomáhajú pochopiť. Pozrime sa na to vrchné znázornenie. Tento vek, budúci vek. Židia očakávali, že vek, v ktorom teraz žijeme, skončí a bude nasledovať vek budúci. Budúci vek nastane pri príchode mesiášskeho kráľa, ktorý bude vládnuť v Božom kráľovstve. Ako vidíte, oranžová čiara značí tento vek a zelená značí budúci vek. Takéto očakávania boli v judaizme. Ježišovo učenie bolo obmenou toho. V skratke Ježiš hovoril, že tento vek neskončil jeho príchodom. Modrá čiara značí prvý Ježišov príchod. Keď Ježiš prišiel, inauguroval kráľovstvo, takže budúci vek, ktorý očakávali, vyznačený zelenou čiarou, už vlastne začal. Ale ten predošlý vek, tento vek, bude pokračovať až do druhého Ježišovho príchodu. Vtedy bude Božie kráľovstvo úplné. Zatiaľ však žijeme v medziobdobí, keď kráľovstvo prišlo, ale ešte nie je završené. Žijeme teda medzi prvým a druhým príchodom v čase, keď sme v tomto veku aj vo veku budúcom. Keď prišiel Ježiš prvýkrát, prišiel v slabosti. Keď sa vráti, príde s mocou a s veľkou slávou. Dejiny sa hýbu smerom k tomuto slávnemu vyvrcholeniu. V Novom zákone je 300 zmienok o druhom príchode Krista. Keď sa Ježiš vráti, bude to zrejme každému. Dejiny, ako ich poznáme, skončia. Bude všeobecné vzkriesenie a deň súdu. Bude nové nebo a nová zem. Sám Ježiš tam bude spolu s tými, ktorí ho milujú a poslúchajú. Bude to miesto intenzívneho šťastia, ktoré trvá na veky. Budeme mať nové slávne vzkriesené telá, ktoré nikdy nezomrú, nebude viac smrť, žiaľ, pláč ani bolesť.
Všetci, ktorí veria, budú v ten deň úplne uzdravení. Ale dovtedy je tu ten element čakania. Ako to Pavel píše Rimanom, aj my vnútri vzdycháme a očakávame synovstvo, vykúpenie svojho tela. Inými slovami, úplné vykúpenie našich tiel musí počkať na tú druhú čiaru, na druhý príchod Krista. Je dôležité si uchovať túto perspektívu večnosti, keď sa zaoberáme témou uzdravenia, pretože v tomto čase nie je každý uzdravený. Mám na mysli svojho veľmi dobrého priateľa, Patricka Pearson Milesa. Patrick Pearson Miles často robí túto prednášku na Alfe. Samotný Patrick nebol uzdravený. Trpí na zlyhanie obličiek. Chodí na dialýzu už 15 rokov. A je to neuveriteľne smelý muž, ale je to tiež muž veľkej viery. Modlil sa a aj my sme sa modlili. Modlili sme sa mnohokrát a nebol uzdravený. Veľmi mu však pomohol rozhovor, ktorý mal s Johnom Wimberom, ktorý už zomrel. A John mu povedal, vieš, ozajstný dar je dar spasenia, večný život, všetko, čo Ježiš dáva. A ak sme uzdravení v tomto živote, to je, ak chceš, bonus. Je tu teda ten budúci aspekt, ale o prítomnosti Ježiš hovoril, že Božie kráľovstvo je teraz, tu, je tu. To, čo tu vidíme, sú znamenia približujúceho sa kráľovstva. Hovorí, Božie kráľovstvo je medzi vami. Žijeme teda v medziobdobí. Tento vek pokračuje, ale moc budúceho veku sa prelomila do dejín. A Ježišova služba ukazuje, že toto budúce kráľovstvo prichádza. Je blízko. Ježiš to preukázal hlásaním dobrej správy, uzdravovaním chorých, kriesením mŕtvych a vyháňaním démonov. Viete, že viac ako 25% evanielií zachytáva Ježišove uzdravenia? Ježiš neuzdravil každého v Judsku, ale často čítame, že uzdravoval jednotlivcov i skupiny. Takže Ježiš to robil. Prikázal to svojim učeníkom, aby to robili. Takto znel jeho príkaz, Lukáš 10.9. Uzdravujte tam chorých a hlásajte im, priblížilo sa k vám Božie kráľovstvo. Toto robil Ježiš, toto prikázal svojim učeníkom, aby to robili a na konci evanjelia im dáva poslanie. Vysiela ich týmito slovami. Choďte teda a získavajte mi učeníkov vo všetkých národoch. To zahrňa každého tu prítomného. Získavajte mi učeníkov vo všetkých národoch. A krstite ich v meno Otca i Syna i Svätého Ducha a naučte ich, to ste aj vy, ak sa stanete Ježišovým učeníkom, naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. Čo také im prikázal? Povedať ľuďom dobrú správu a uzdravovať chorých. Keď sa pozriete ďalej do Nového zákona, presne toto robili. Po evanjeliách sa dostanete do knihy Skutkov. Bol som taký hlúpy, že mi to nedošlo. Kniha Skutkov sa volá Skutky. Oni o tom len nehovorili. Robili to. Kázali evanjelium a uzdravovali chorých. Uzdravenie je teda jedným zo znamení kráľovstva, ktoré inauguroval Ježiš a ktoré pokračuje dodnes. Mali by sme teda očakávať, že Boh bude nadprirodzene uzdravovať ako súčasť jeho aktivity v kráľovstve. Toto bolo uzdravenie v Biblii.
Keď sa pozrieme na uzdravenie v cirkevných dejinách, vidíme, že uzdravenie bolo normálnou súčasťou činnosti ranej cirkvi. Napríklad čítame v Iréneovi, ktorý písal v 2. storočí, ďalší uzdravujú chorých kladením rúk a tí sú uzdravení. Origenes, ktorý sa narodil okolo roku 185, hovorí, meno Ježiš môže zbaviť chorôb. Raniero Cantalamessa, ktorý bol kazateľom pre Jána Pavla II., asi 24 rokov píše. Dnes máme dva spôsoby, ako čeliť problému podlomeného zdravia. Spôsob ľudskej prirodzenosti a spôsob milosti. Ľudská prirodzenosť v tomto prípade zahŕňa vedu a technológiu a všetky naše zdroje, v skratke všetko, čo sme prijali od Boha v stvorení a všetko, čo sme vyvinuli použitím našej inteligencie. Ale potom je tu druhý spôsob. Milosť, ktorá predstavuje vieru a modlitbu, ktorými podľa Božej vôle niekedy získame uzdravenia spôsobom, ktorý presahuje ľudské možnosti. Ako na to v praxi? Samozrejme, je to Boh, ktorý uzdravuje a nie my. Neexistuje na to technika. Modlíme sa s láskou a jednoduchosťou. Ježišov príklad je milosrdenstvo. To ho motivovalo modliť sa za ľudí. Miloval ich. A tiež jednoduchosť. Nie je to totiž naša modlitba, čo uzdravuje. Je to moc Božia. Moc mena Ježiš. Zistili sme, že slova poznania môžu byť veľmi užitočné. Je to jeden zo spôsobov, ako Boh hovorí. Nemusí sa to tak diať, ale je to veľmi praktický model, ktorý tu používame a ktorý použijeme aj dnes večer. A síce modlíme sa a už sme sa dnes večer modlili. Tí, čo vedú skupinky a pomáhajú s alfou, sa modlili, aby im Boh dal slova poznania o ľuďoch dnes večer. Niekedy to príde cez obraz, možno časti tela, ktorú chce Boh uzdraviť. Niekedy je to empatická bolesť, čiže bolesť, ktorú niekto cíti a pritom vie, že nie je jeho. Ale možno k nemu Boh hovorí o niečom, čo chce robiť. Niekedy ľudia prídu dopredu a povedia niečo ako pravé koleno alebo ľavý lakeť. A niektorí si pomyslia, čo to má byť. Toto dokáže každý. Neverím, že to bude mať nejaký dopad. Asi pred 4,5 rokmi som mal operáciu chrupavky na pravom kolene a pár mesiacov na to som tam znovu začal cítiť bolesť. Puchlo to a mal som s tým problémy. Keď sa na túto tému hovorilo na vtedajšej alfe, zaznelo slovo poznania o pravom kolene. Potom niekto ďalší vyšiel dopredu so slovom poznania o pravom kolene. A potom ďalší dostal to isté slovo a potom stal ďalší človek, zazneli 4 slova poznania o pravom kolene. Nezareagoval som ani na jedno z nich, lebo som si pomyslel, toto je ošemetné. A vôbec je to zanedbateľné. Koleno. Som si istý, že je tu veľa ľudí s horšími kolenami ako to moje. Nezareagoval som teda na to. Potom sme išli do skupiniek a to, čo sme robili, je to, čo budem robiť aj dnes večer. Povedali sme, chce niekto zareagovať na tieto slová poznania? Môžeme sa za vás pomodliť? Na to 1 alebo 2 ľudia zareagovali a pomodlili sme sa za nich. Vedúci sa opýtali, či príde ešte niekto, no ja som nezareagoval, nepovedal som ani slovo. Zostal som ticho. Som dosť nesmelý a nerád som bol stredobodom pozornosti, a tak som nepovedal nič. Vedúci kurzu povedal, rozdielme sa do skupiniek a modlíme sa. V skupinke sme boli 3. Jeden z hostí na mňa pozrel a povedal, zareagovali ste na niektoré zo slov poznania? S hanbou priznávam, že som chcel zaklamať a povedať nie. Potom som si pomyslel, že nemôžem klamať a povedal som, vlastne áno. A povedal som mu, o čo išlo. Povedal, môžeme sa modliť za vaše koleno? Povedal som, dobre, a modlili sa. Odvtedy som s kolenom nemal žiaden problém.
Máme veľmi jednoduchý model modlitby. Pýtame sa, za čo chcete, aby sme sa modlili. Niekedy sa možno musíme opýtať Boha, či to má nejaký koreň. Jedna žena menom Silvia, ktorá je členkou našej cirkvi, hovorím vám to preto, že mi tí ľudia dovolili, aby som to povedal, trpela bolesťou bedrových kĺbov. Bola to forma artrózy, ktorá obmedzovala jej spánok a pohyb. Keď sa za ňu modlila istá žena menom Marian počula slovo odpustenie. Ona si postupne uvedomila, že bol niekto, komu potrebovala odpustiť a odpustila mu. A v ten víkend mohla ísť autom do Yorkshireu a naspäť bez akejkoľvek bolesti. A bola takmer úplne uzdravená. Potom sa modlila neskôr so ženou menom Millie a pocítila, že by mala napísať tomu človeku list s tým, že mu odpúšťa. Keď odoslala ten list, bola úplne uzdravená. Ako sa máme modliť? V Novom zákone je viacero vzorov. Zvyčajne sa modlíme v Ježišovom mene, prosíme Ducha Svätého, aby prišiel, bežne na ľudí kladieme ruky, niekedy pomazávame olejom. Potom sa pýtame, ako sa cítite. Niektorí sú uzdravení, niektorí nie. Niektorým sa polepší, ale nie sú úplne uzdravení. Ježiš sa raz modlil za muža, ktorý bol slepý a povedal, vidíš niečo? A ten muž povedal, vidím ľudí, ale vyzerajú ako chodiace stromy. Ježiš sa pomodlil znovu a vtedy sa mu úplne otvorili oči. Obnovil sa mu zrak a videl všetko. Čo ďalej? Po modlitbe je dôležité ľudí uistiť o Božej láske k ním, či už boli uzdravení alebo nie, dať im slobodu prísť naspäť a modliť sa znovu. Dávame si pozor na to, aby sme na ľudí nekládli bremená. Páči sa mi, čo povedal Raniero Cantalamessa, sme slobodní a schopní kedykoľvek poprosiť Ducha Svätého, aby nás uzdravil. Ale ak to Duch Svätý neurobí, nie je dôvod myslieť si, že je to preto, lebo nemáme vieru, alebo že nás Boh nemiluje, alebo že nás trestá. Nekladieme teda na ľudí bremená, modlíme sa ďalej a snažíme sa uistiť, že ich životy sú zakorenené v uzdravujúcej komunite cirkvi, kde prebieha dlhodobé uzdravenie. Je dôležité byť v tom vytrvalý. Nedajte sa znechutiť, keď nevidíte okamžité dramatické výsledky. Dôvod, prečo sa modlím ďalej, nie je až tak to, že sme videli masy uzdravených, ale preto, že nám to Ježiš prikázal. A preto by som to robil ďalej, aj keby sa nikto neuzdravil. Boh je Boh, ktorý uzdravoval v minulosti a uzdravuje stále aj dnes. Modlíme sa. Otče, veľmi Ti ďakujeme za to, že si Boh, ktorý uzdravuje. A modlíme sa, Pane, aby si aj dnes prišiel medzi nás svojim duchom a uzdravoval ľudí na tomto mieste. V Ježišovom mene. Amen.